Oca. Stožko, ináč to by si plakal pri tankovaní, 70 € plná nádrž. No lenže vieš, prejdem do Viedne a môžem ísť tankovať znova. No to ani do Viedne. A prejdeš, do vás to má nejakých 500 km. To je kvátro, ty vole, ešte to. Čo, môžem ísť na Bresku? Ja som včera, vieš, aký riti bol v Teplicách na chate, ty kokos. Počkaj, takýto strmák, normálne 60% stúpanie, že? Úplne ty kokos. Ja som išiel takto od zeme som išiel s tým spodkom. Tak som sa len modlil, no len kurva, kde ma to zaťahli. Prejdeš za Opatovú a ak prejdeš značku, tak si pozerať trochu, po tú dedinu tomu daj a vieš, potom solidných 50 vychovaných chalani. Jak stvrdol podvozok? Čo to ide jak krava. Už si išiel 150. No dobre, tak toto nemôžeme mať takéto veci, lebo Takže keď budeme mať 60. sa zabijeme, vieš?